Ahojte, vítajte v dielni Kutila. Je december, tesne pred Vianocami a dnes, čo by som iné robil, ako niečo kutil v garáži. Idem sa zabávať. Mám tu zveráčik. Je to York 125A. Ktorý už zažil aj lepšie časy. Avšak nie je nejaký moc zničený. Čelustie sú možno nejakých pár zvarov v celkom dobrom stave, sa dá všetko prebrúsiť. A tento zveráčik pôjde ako dar môjmu švágrovi. A nechcem mu ho dávať v tomto stave, chcem mu ho dať v stave takom, aby si ho mohol namontovať na Pong a mohol ho hneď používať. Ja vo svojej dielni používam tiež York, ale je to trochu väčší, 150, ktorý som tiež dostal už ako starší, ale to, že je starší, nič nemení na tom, že je to veľmi kvalitný výrobok a dá sa na ňom spoľahnúť v každej chvíli. No, idem do toho. Dostane základnú údržbu, novú vazelinku dovnútra, nejaké to čistenie. Nebude sa však natierať na novo na červeno, je to úplne zbytočné, keďže je to vec, ktorá má byť v prvom rade funkčná a má sa vedieť na ňu človek spoľahnúť. A to sa dá aj bez nejakého úplne super nového nátieru. Ak by som aj chcel natierať, mám tu veľmi peknú zlatú kladivkovú farbu. To by bol úplne že top. Akurát vzhľadom na čas by nestihol vytvrdnúť.
Zveračík je očistený, namazaný a pripravený na nejakú ďalšiu ťažkú prácu. Ukážeme si. Čo bolo prvé, tak vybrúsiť návarky, ktoré boli na týchto čelustiach. To sa podarilo celé očistiť. Medzi týmito kontaktnými plochami bolo veľa materiálu, veľa nánosov, keďže boli za života povolené a dostal sa tam nejaký materiál. To bol aj dôvod, prečo táto jedna skrutka má už vytrhaný závit. Bola aj zaklepaná, zatlačená. Všeobecne tie skrutky, no nevedel som s nimi tie čelustie dotiahnuť úplne na doraz. Niečo tam zrejme zavádzalo, ale vymenil som ich za nové, ktorými sa podarilo tie čelustie dotiahnuť na svoje miesto tak, ako patria. Nákovku a ani tieto náliadky som neobrúsoval, nemá to absolútne žiadny zmysel dávať tomu nejakú peknú hladkú povrchovú úpravu, pretože pro prvom buchnutí kladivom, či sem alebo sem na nákovku, vznikne priehlbina a celý ten efekt sa stratí. Nie je to predsa výstavný nástroj, je to určené na ťažkú prácu. Zavlačka zadná, zavlačka predná boli už povysunuté, takže som ich musel sklepnúť nazad. Tu sú dva vodiace trne, ten predný mi vypadol. Dal som ho nazad a keď som koníka dával naspäť, tak išiel trochu šikmo, potom som prišiel na to, že mám ten jeden vodiaci trň otočený o 180 stupňov, takže som ho otočil a vbehlo to naspäť dovnútra. Hrdzavé miesta, ako boli na tejto rúčke, tak všetko išlo dole. Celý som ho prestrekol silikónovým olejom. Myslím, že ako konzervácia to postačí. Nie je potreba nejaké nové nátery a podobne. Je to predsa náradie, ktoré je určené na ťažkú a intenzívnu prácu a táto značka je naozaj profik vo svojej triede. Zverak môže byť darovaný. Ak sa vám moje videá páčia, tak odoberajte môj kanál. V každom prípade ďakujem, že ma sledujete. Čaute.